Stredná priemyselná škola v Komárne sa v týchto dňoch chystá na netradičné podujatie, ktorým sa chce predstaviť. Zvukovo-obrazovú pozvánku ponúka riaditeľ priemyslovky János Vetter. 2015. február 19-én egy olyan rendezvényt szeretnénk tartani, amelyre természetesen nagy tisztelettel. Nezvyčajné podujatie plánujeme v tomto roku na štvrtok, 19. februára. Aj touto cestou by sme chceli všetkých záujemcov srdečne pozvať na pôdu našej školy. Na podujatie, aké sa ešte neoskutočnilo nielen u nás, ale podľa mojich informácií ani v žiadnej inej škole. Podujatie s názvom Noc v priemyslovke možno evokuje v niekom podobné podujatie ako Noc múzeí či Noc kostolov. A tak ako v ich prípade, keď otvorili svoje brány verejnosti v netradičných časoch, aj naša škola sa chce predstaviť vo večerných hodinách. Podujatie začne večer o 6. a podľa plánov by sme mali byť otvorení až do 10. večer. Všetkých srdečne očakávame, a to nielen takých žiakov, ktorí sa plánujú ďalej vzdelávať na našej škole, ale veľmi radi privítame ich rodičov, ale aj bývalých študentov našej školy, starých rodičov, ktorí pred rokmi navštevovali našu školu, priateľov školy a rodinných príslušníkov. Chceli by sme život v našej škole predstaviť tak trocha z iného úhľu pohľadu. Samotný program bude voľného charakteru. To znamená, kdokoľvek príde k nám, môže sa voľne pohybovať po priestoroch školy. Rôzne zaujímavosti budeme poskytovať na 22 stanovištiach. Na väčšine z nich bude možnosť zapojenia sa do interaktívnej činnosti. Návštevníci sa budú môcť aktívne zúčastniť ukážkových hodín. Szeretnénk megmutatni egy kicsit más oldalról az iskolában folyó életet. Maga a program egy szabad program lesz, tehát aki ellátogat hozzánk, az tulajdonképpen szabadon sétálgathat az épületben. Okrem iného by sme radi predstavili naše strojárske dielne. Kto bude mať chuť, môže si vyskúšať kováčske práce či prácu so sústruhom. V laboratóriách si môžu vyskúšať mikropočítače. V školskej strižni budú študenti pripravovať vysielanie školskej televízie. Okrem toho budú samozrejmosťou rozhovory s členmi vedenia školy o budúcnosti, respektíve minulosti priemyslovky. Skúšku bude mať aj náš divadelný súbor, ktorého súčasťou môžu byť návštevníci Noci priemyslovky. Mikroszámítógépek, az Apple termünkben meg lehet próbálni, megnézni, hogyan vágják a fiúk a filmeket az iskola tévében. Ezen kívül lesz lehetőség beszélgetni az iskola vezetőségével, az iskola jövőjéről. Pripravujeme výstavku zo študentských prác, s ktorými nás naši študenti reprezentovali na mnohých súťažiach. Otvorené bude aj samotné školské televízne štúdio, a takto by som mohol menovať ďalšie témy z 22 stanovišť. Samozrejme, aj my sme zvedaví, ako sa nám s týmto projektom podarí vzbudiť záujem návštevníkov. Verím, že naše pozvanie príjmu mnohí, čím potvrdia vhodnosť tohto podujatia. Mi is érdeklődéssel és kíváncsian várjuk, hogy mennyire sikerül fölkelteni az érdeklődők figyelmét. Bízom benne, hogy megfelelő létszámban megjelennek majd, és ezáltal ennek a rendezvénynek a létjogosultságát bizonyítják majd.